Bratislavou. Toto je 8. ročník Telekom Nádherná skupina ČSOB. Práve teraz vybieha o malú chvíľu. Ježišmária, ale vás je. Toto je neuveriteľná masa ľudí, ktorá prišla dnes večer v sobotu 24. sem do Bratislavy, aby si užila tento beh! Wow! Úžasné! A to zďaleka nie je všetko, priatelia, o malú chvíľu nás čaká tretia, do tretice všetko dobré, skupina Adidas skupina. Aj na vás sa tešíme, všetkých, ktorí si odbehli spomínaných 10 km ulicami Bratislavy samotnej. Či už na tejto staromestskej časti, alebo potom na Petržalskej časti. Všetci budú bežať aj okolo stadu Janka Kráľa. Takže bude to taká fúzia mesto-parkovej kultúry. A prichádza ďalšia skupina. V tomto prípade je to Adidas, ktorá si taktiež dá svoju porciu štartu. Štartovali sme aj z bezpečnostných dôvodov takýmto spôsobom, aby naozaj veľké množstvo ľudí naraz nemuselo štartovať, aby sa vytvorili koridory a priestory na zbeh pre bežcov. Predsa len ich je veľké množstvo a tie ulice sa, alebo časti, ktorých bežia, trošku zužujú. Čiže tu je to relatívne veľkorysé, ale môžu sa dostať a nielen môžu, ale dostanú sa aj do užších častí, tak aby nevznikali zápky, aby sa to trošku zriedilo, tak povediac, práve preto tieto koordinované vlnové štarty, ale ešte raz pripomínam, každý si beží vlastný čas, pretože každému sa aktivuje čip pri štarte a deaktivuje pri cieli, to znamená, keď štartnú alebo prejdú cez štartovacú pásku a keď prejdú potom aj cieľovou rovinkou. Taktiež, takže naozaj je to absolútne transparentné a hlavne úplne do pohody, ale stále viac ako 4000 bežcov.